Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude venované ďalšiemu kitu z e-shopu Stylevana. Tak ako každý mesiac, aj dnes vám predstavím ďalší z kitov, ktorý viete kúpiť za úžasnú cenu na e-shope Stylevana. Okrem tohto kitu, tam samozrejme nájdete aj iné kity, môžete si pozrieť jedno z predchádzajúcich videí. Tieto kity sú stále dostupné a viete ich kúpiť za oveľa výhodnejšiu cenu, ako keby ste jednotlivé produkty kupovali osobitne. Predchádzajúce kity boli sústredené skôr na konkrétny typ pleti, no dnešný kit nie je sústredený na nejakú konkrétnu problematiku, ale obsahuje z každého rožka troška, čiže máme tu na okrem skincare aj dekoratívnu kozmetiku. Toto je skôr takýto spoznávací balíček, pokiaľ napríklad nie ste skôr z kozmetiku oboznámení a chcete vyskúšať aj z toho, aj z tohto, alebo pokiaľ konkrétnu značku nepoznáte a chcete ich vyskúšať, máme tu na čistiace produkty, hydratačné produkty, máme tu niečo na pery, máme tu SPF a máme tu dekoratívku. Pokiaľ ste ešte nepočuli o e-shope Stylevana, tak je to ázijský e-shop, ktorý sa sústredí na predaj ázijskej kozmetiky, primárne korejskej, japonskej, thajskej a proste všetko z oblasti Ázie. Ale primárne je tam zastúpená korejská kozmetika, ktorú všetci milujeme. Dodávajú samozrejme aj na Slovensko a pri nákupe nad 59 eur máte poštovné zdarma, čiže kúpou tohto konkrétneho kitu samozrejme už spĺňate tú hranicu na dopravu zadarmo. A samozrejme, nemusíte sa báť, balíčky dochádzajú. Častokrát sa ma pýtate, či je nákup z e-shopu Stylevana bezpečný, či balíček dôjde. Áno, každý ten balíček, ktorý mi došiel buď v PR, ale aj ktorý som si objednávala ja sama na svoje peniaze, tak mi stále došiel. Problém je ten, že musíte trošku dlhšie počkať, pretože dodávka trvá minimálne 2 týždne až mesiac, v závislosti od toho, či je produkt na sklade. Takže keď mám všetky technické info za sebou, poďme sa pozrieť na najnovší kit. Prvý produkt je určený na čistenie pleti a je to čistiace mlieko od značky Sioris Cleanse Me Softly Milk Cleanser. Tento cleanser má nízke pH a je vyrobený zo 100% prírodných ingrediencií. Obsahuje organickú vodu zo zelenej slivky, taktiež makadamiový olej a extrakt z brokolice. A stačí si naniesť pár pumpiček do dlaní, rozmasírovať to po pleti a ono to dokáže pekne vyčistiť pleť. Samozrejme vie to aj odličiť. Ja samozrejme na odličovanie odporúčam double cleansing, ale pokiaľ máte radi odličovacie mlieka, tak aj toto vie pekne odličiť pleť. Tieto čistiace mlieka sú skvelé v tom, že okrem perfektného vyčistenia pleti dokážu pleť aj nádherne zhydratovať, takže toto je podľa mňa go-to produkt pre suchú pleť. Ale podľa výrobcu je to vhodné pre všetky typy pleti, takže či už máte suchú, masnú alebo zrelú pleť, tak tento odličovací produkt je vhodný pre každého. Druhým a asi najzaujímavejším produktom tohto kitu je Dr.'s Uricle Vegan Kombucha Tea Essence. Už podľa názvu ste určite postrehli, že to obsahuje kombuču a kombuča je perfektná pre zachovanie kožného mikrobiomu. Okrem kombúče však tento produkt obsahuje aj fermentovaný čierny čaj, ktorý dodáva pleti hydratáciu a taktiež obsahuje aj extrakt zo sika. A sika, ako už určite viete, je vhodný na pleť, ktorá je podráždená, ktorá sa veľmi rýchlo začervená, takže je to naozaj vhodné aj pre citlivú pleť a okrem toho obsahuje aj množstvo ďalších iných extraktov. Jedná sa primárne o hydratačný produkt, ktorý bude vhodný pre všetky typy pleti. Má to takú zvláštnu mliečno-zamatovú konzistenciu, keď dávate na pleť. Mne sa to už podarilo zmiešať, ale v prestrehu som ukázala, ako to vyzerá pred zmiešaním oboch častí, čiže spodnej časti je vodnatá a vo vrchnej časti je olejová časť. Ale keď sa to zmieša, on naozaj vytvorí takýto akýby mliečný produkt a keď sa dávate na pleť, je to naozaj, ako som hovorila, taká mliečná, veľmi jemná, zamatová konzistencia. Veľmi zvláštny produkt a myslím si, že viac takýchto produktov by sme potrebovali. Každopádne ťažko sa opisuje ten pocit na pleti, musíte si to jedine vyskúšať. Tretím produktom je olejček na tvár od značky Haru Haru Wonder. Pokiaľ spamätáte, v prvom alebo v druhom kite, ktorý som ukazovala, tak obsahoval tento olej. Ja som už skúšala, je skvelý, ale nejedná sa o čistiaci olej, ale jedná sa o hydratačný olej, ktorý si dávate na pleť ako posledný krok vo vašej skincare, buď rannej alebo večernej. Čo sa týka zloženia, tak obsahuje extrakt z ryže, obsahuje jojobový olej, taktiež mandľový olej, slnečnicový olej a levandulový olej. Čo sa týka olejov, tak naozaj má takú ľahšiu konzistenciu, nie je taký hutný, ťažký olej, ktorý dlho stojí na pleti.
ale naozaj sa veľmi rýchlo vstrebáva a tú pleť necháva hydratovanú. Ale aj napriek tomu, ja ako majiteľka masnej pleti nie som až tak na oleje a nikdy som olej až tak nemusela. Skôr tento olej, pokiaľ máte masnú pleť a chcete oleje, uprednostňujem zakomponovať v rámci krému, čiže vezmete si krém, naťukáte pár kvapiek do krému a aplikujete to spolu s krémom. Takto je to ešte pre moju pleť znesiteľné, ale pokiaľ máte suchú pleť, tak tento olej bude váš top favorit. A myslím si, že všetky tieto tri produkty, ktoré som vám ukazovala, sú tak primárnejšie určené pre suchšiu pleť, ale samozrejme sú vhodné pre všetky typy pleti a to platí aj pre tento olej. Posledným produktom zo skincare je samozrejme SPF-ko. Myslím si, že v každom jednom kite, ktoré nájdete na e-shope Stylevana, je SPF-ko, pretože to SPF-ko je naozaj základom každej dobrej skincare, nie len korejskej, ale každej dobrej skincare. A toto SPF-ko je od značky Make Prem UV Defense Me. Obsahuje SPF 50+, a PA 4+, a obsahuje zinok ako ochranný faktor. Podľa výrobcu sa jedná o hypoalergénne SPF-ko, taktiež keď ho voniam, nemá skoro žiadnu vôňu, nič tam necítim. A ako ste si mohli všimnúť, nejedná sa o klasické krémové SPF-ko, ale o takýto styk. Čiže vy si ho vysuniete a máte to ako antiperspiranty, to tak strašne pripadá antiperspiranty. A vy si vlastne nesiete takto na pleť. Čo je skvelé, je to, že je to hydratačné. Nezanecháva to biely povlak, vy si to potom votriete do pleti a nezanecháva pleť vôbec masnú. To je skvelé, veľmi rýchlo sa vstrebáva a na pleti ho vôbec, ale vôbec necítiť. Takže takáto tyčinka, obsahuje to 20 gramov, čiže naozaj to vystačí na dosť dlhú dobu. A čo sa mi páči, že na obale máte taktiež aj možnosť napísať si, kedy si toto balenie otvorili, aby ste vedeli, kedy už je vhodné ho vyhodiť, pokiaľ ho nesmiete spotrebovať do doby použitia. Doba použitia má byť 12 mesiacov po otvorení podľa obalu. Takže takto k tomuto. Dobré SPF-ko, tieto SPF-ka sú vraj vhodné aj na reaplikáciu SPF-ka, pokiaľ máte make-up. Ja osobne takéto styky, ako áno, ono, takto vám to poviem. Ono vám to nezmaže, ten make-up, keď ho máte, teraz si to síce nechcem dávať, lebo mám čerstvý make-up a až chcem nakrútiť jedno video, ale čo mňa najviac štve na tom je to, že potom na tomto vám ostane make-up a musíte to potom utierať a čistiť. Takže ja nie som veľmi zastancom toho, že toto je dobre na reaplikáciu. Na reaplikáciu skôr odporúčam aerosolové SPF-ka alebo také cushion SPF-ka. Tie sú podľa mňa vhodnejšie. Už len kvôli tomu, že potom toto je zakontaminované make-upom. Takže takto k tomuto. Ale čo týka SPF-ku, veľmi dobré SPF-ko a páči sa mi, že vznikajú už aj takéto rafinovanejšie formy toho SPF-ka ako klasické krémové. Piatým produktom je balzam na pery. Niekto by sa so mnou možno hádal, že balzam na pery je skincare. Podľa mňa je to lip care a nie skincare, ale máme tu na balzam na pery a je to značky Manio Wood a Melon Moisture Lip Balm. Na obale je rozkošný melón a tento balzam naozaj vonia a chutí ako vodný melón. Pokiaľ milujete vodné melóny, tak to bude váš go-to balzam v lete, pretože akože wow. Bože, to je úžasné. Má takúto rúžovú farbu a obsahuje rôzne extrakty ako avokádový olej, jojobový olej, slnečnicový olej a samozrejme obsahuje aj extrakt z vodného melónu. Čo sa týka jeho výkonu, tak za mňa je takýto dobrý, priemerný balzam. Mala som aj horšie, mala som aj lepšie, čo sa týka tej hydratácie, ale tá vôňa stojí za to a verím tomu, že v lete toto donúti si ľudí reaplikovať balzam na pery častejšie ako klasické balzamy, pretože je to tak voňavé a tak chutné. Čiže pokiaľ milujete voňavé balzamy na pery, tak akože toto je pecka. A teraz sa môžeme vrhnúť na tú druhú stranu tohto balíčka a ten obsahuje dekoratívku. Sú tu síce iba dva produkty, ale tie stoja za všetky prachy. Prvým produktom je paletka o značky Unleashia, ktorá sa volá Glitterpedia a má takýto nádherný obal ako kniha. A otvára sa takto. Naozaj musím pochváliť túto značku za to, že sa vyhrali s tým obalom, tým nádherné. Tu máte popísané názvy jednotlivých odtieňov, ale pokiaľ si vlastne toto nenecháte, tak tieto názvy máte napísané aj vzadu. Takže vlastne tento obal kľudne potom môžete vyhodiť, nemusíte si ho nechávať. Ale pokiaľ to chcete mať takto cute, niekde založené, že máte na to miesto,
tak kľudne. Keď paletku otvorím, tak uvidíte, že naozaj obsahuje také nádherné, jemné odtiene, ktoré sú vhodné aj na bežné denné nosenie, ale takto na kameru dnes som s tým naličená, použila som 7 z 9 tieňov. Musím pochváliť kvalitu týchto tieňov, pretože oni sú úžasne pigmentované, nádherne sa medzi sebou blendujú, krásne so sebou ladia, naozaj je to premyslená paleta. Dosť ale prášia, trošku mi pripomínali Anastasiu Beverly Hills tú obrovskou prášivosťou, ale ešte tie treba poriadne oklepať a na nie si to, a naozaj sú dosť pigmentované, čiže stačí naozaj iba jemne ťupnúť so štiecom, nemusí tam riť ako v nejakých drogerkových paletách, vôbec nie. A potom sa tu aj tieto stlačené glitre, to vidíte na svočoch, že oni sú úžasné, naozaj, najmä tento v strede, to je brutálny, brutálny tieň. Nemám ho síce dnes, pretože nechcela som až takéto výrazné líčenie s takýmito glitrami, ale pokiaľ milujete glitre, tak tento v strede, to sú tak už naozaj, že brutálne stlačené glitre, ja som si to len svočovala, ale je to akože wow. Wow, krásna paleta, kvalitná paleta, takže za mňa naozaj takáto základná paleta, ktorú by ste mali mať, a keď milujete aj také trbietky a glitre a kvalitné stlačené glitre, tak do toho by ste mali ísť. Topka. Posledný produkt, ktorý obsahuje tento kit, je maskara od značky Romand a volá sa Hand All Fix Mascara. O značke Romand ste ma počuli hovoriť už neraz, a to v spojení s ich tekutými matnými rúžmi na pery, tie sú bombastické. A preto keď som videla, že v tomto balíčku bude aj maskara Romand, veľmi som sa potešila, pretože som si povedala, že chcem vyskúšať aj maskaru. Keď maskaru otvorím, tak uvidíte, že má veľmi takú zvláštnu kevku, takú unikátnu, veľmi, veľmi tenkú. Neviem, či som niekedy mala maskaru s takou tenkou kevkou, ktorá je jemne zahnutá. Táto maskara je skvelá nielen na horné riasy, ale aj na spodné riasy. A teraz som spomenula, že spodné som si zabudla naličiť. Takže to napravím. A čo je na nej unikátne je to, že ona vie nádherne, nádherne opaliť jednotlivo každú jednu riasu. Vôbec ich nezlepuje ani za novoty. Úplne, keď som prvýkrát použila, nádherne ich oddelila. Trošku to vytvára taký objem ako Max Factor 2000 Calories. Keď ste niekedy mali túto maskaru, tak toto vytvára rovnaký efekt. Jediný problém, ktorý mám s touto maskarou, je ten, že vôbec, ale vôbec nevytočí riasy ani nič, proste nič. Čiže s touto maskarou som musela použiť klieštiky, nádherne som si ich vytočila a potom, keď som ju aplikovala, tak tá maskara naozaj nádherne oddelí tie riasy, dodá im neskutočný objem a dokáže, ona sa tak zamkne, že dokáže tie riasy udržať vlastne v tom vytočenom stave celý deň, prisahám. Ďalší problém, ktorý som mala s tou maskarou, je to, že ona, nie je to ani problém, ale ja som náhodou zistila, že ona je vode odolná, aj keď tu na obale to nikde nie je spomenuté, aspoň v tých anglických prepisoch. Sprchovala som sa a tá maskara vôbec nešla dole. Zabudla som, že ju mám, pretože ona je naozaj ľahučka, necíti vôbec na očiach. A ona sa aj dosť ťažko odličuje. Dokázala som odličiť odličovacím olejom. Klasický odličovač nič ani s tým nepohol, ani o kúsiček. Čiže táto maskara je taká, že sa drží ako kliešť, naozaj prežije všetko. Čiže pokiaľ potrebujete dobrú maskaru, ktorá poriadne zahustí a ktorá sa vám nerozmaže počas dňa, nerozmaže sa pokiaľ prší, nerozmaže sa pokiaľ, keď skočí napríklad do bazénu, to bude perfektné v lete, tak toto je vaša go-to maskara. Ale musíte si riasy vytočiť z klieštníkov, pretože táto ich vôbec nevytáča. Takže vám ukážem, ako to vyzerá s jedným okom nenaličeným, s druhým naličeným, aby ste videli aspoň, aký pekný efekt vie urobiť na mojich krátkých, naozaj mám veľmi krátke riasy, neviem, či niekto má kratšie riasy ako ja, myslím si, že nie. Čiže toto je na krátky riasach. Pokiaľ máte dlhé riasy, tak vám tu robí, že wow efekt. OK, takže ukázali sme si tento 7-produktový kit, ktorý viete kúpiť na e-shope Stylevana. Aj na tento kit samozrejme platí môj zľavový kód, taktiež ako na všetky ostatné produkty. Viete ušetriť až 10%, zadáte v košíku a on vám to odráta 10%. Takže takto, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, tak ľudne píšte dole do komentárov, čo týka Stylevany, ale nemusíte sa bať, ja sama odtiaľ nakupujem a aj baby, ktoré si neboli isté, písali im na Instagram, tak potom naozaj im ten balíček došiel a sú naozaj že spokojné, pretože na e-shope Stylevana, okrem takýchto výhodných kitov, aj všetky ostatné produkty viete kúpiť za oveľa, oveľa lacnejšie ako tu na Slovensku, len si musíte trošičku počkať, pretože to ide až z Koreji. Takže toľko od mňa na dnes, ja sa na vás teším aj na budúce a prajem pekný deň.